Dovolite mi da vám poželim dobrodošlicu na današnjem predavanju o rozmeni iskustva u zaštiti prava novinara. Događaj organizuje ambasada Slovačke republike u saradnji s partnerima, Savjetom za štampane i digitalne medije Slovačke i njegovom predsjednicom gospođom Alanom Panikovom, Udruženjem Crnogorsko-Slovačkog prijateljstva i njegovim predsjednikom gospodinom Michalom Spevákom i takže uz podršku Ministerstva kulture i medija Crne Gore koje predstavlja gospodin Nedeljko Rudović. Na početku će vam se obratiti ambasador Slovačke gospodin Boris Gandel, a posle njega gospodin Rudović. Zatim slijedi predavanje gospože Panikove. Na okraju predavanja ostavljamo prostor za pitanja i odgovore i nakon toga spreman mali koktejl. Gospodine ambasadore, dajem vam riječ. Hvala puno, Martino. Hvala vama svima. Dobrodošli što ste stigli danas na današnje predavanje. Prije svega mi dozvolite da vam predstavim moju novu zamjenicu, gospođu Martinu Pojkansovu-Nedbalovu, koja je od 1. septembra zamijenila mog prethodnog zamjenika Martina Balca, koji je također prisutan danas ovdje, a drago mi je da smo svi zajedno ovdje. Ako dozvolite, čini mi se da to će biti možda prvi događaj u Crnoj Gori gdje ja mogu da pričam na rodnom jeziku, ako ja poštujem, a volim vaš crnogorski jezik, ali jer gospođa Panikova je iz Slovačke stigla je, imamo ovdje tumačenje, proći ću na slovački jezik. Takže ešte raz sa vám chcem, drahí priatelia, poďakovať za dnešnú účasť na našom seminári, ktorý, ako Martina je spomínala, organizujeme vďaka grantovej podpore z Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí. A som veľmi rád, že máme aj zodpovedných partnerov, s ktorými sme spolupracovali na príprave dnešného seminára. V prvom rade je to samozrejme pani Alena Paniková, ktorá je predsednička Tlačovo-digitálnej rady Slovenskej republiky a dlhoročná aktivistka, ktorá sa zasadzovala za občiansku spoločnosť na Slovensku. Je mi naozaj cťou, že na túto akciu sme mohli pripraviť aj v spolupráci s miestnymi partnermi, konkrétne s Ministerstvom kultúry a médií Čiernej Hory, a že dnes je medzi nami prítomný, ako už povedal Michal Spevák, generálny riaditeľ mediálnej sekcie, pán Nedeljko Rudovič. No a v neposlednom rade je to spolok Černohorsko-Slovenského priateľstva a predseda tohto spolku Michal Spevák, ktorý vlastne tlmočí dnešné podujatie. Dobar dan, hvala na pozivu. Želim da se u ime Ministarstva kulture i medija zahvalim ambasadi Republike Slovačke na prilici da danas čujemo našu dragu gošću, gospođu Panikovu. Želim da je pozdravim i vrlo kratko da vam ovom prilikom kažem sljedeće. Mi smo u Direktoratu za medije Ministarstva kulture i medija također naporno radili u proteklom periodu. Imali smo 18 mjeseci intenzivnih i kontinuiranih sjednica dvije radne grupe. Jedna je radila na prvoj medijskoj strategiji Crne Gore za period od 4 godine, zajedno sa akcionim planom, sa 104 mjere ukupno koje su predviđene strategijom i naravno one se tiču upravo današnje teme. Novinári majú veľmi špecifickú rolu, alebo médiá majú veľmi špecifickú rolu v spoločnosti. Nazývame ich aj strážnymi psami demokracie alebo ochrancami demokracie. A ako takí vlastne vstupujú ustavične do rizika, pretože sú v prvej línii tí, ktorí, hlavne investigatívni novinári, sú v prvej línii tých, ktorí vlastne poukazujú na problémy, na chyby, čiže v spoločnosti nie sú veľmi obľúbení. Hlavne pokiaľ ide o predstaviteľov štátu, obyčajne sa im nepáči, keď sú kritizovaní, lebo v najlepšej viere robia to, čo je potrebné.
Od roku 1998 v podstate dodnes sú snahy mediálny priestor vlastne skultivovať a urobiť ho bezpečným pre novinárov a takisto vlastne prijať zákony, nastaviť zákonný rámec tak, aby tá ochrana bola zabezpečená. Keď hovoríme o ochrane novinárov, tak obyčajne sa nám zdá, že treba chrániť tých, ktorí sú v nebezpečenstve. A nie je to celkom tak. Vlastne ochrana novinárov zahŕňa v sebe mnohých aktérov a mnohé oblasti. Spomínala som už mimovládne neziskové organizácie, ale veľká úloha je na strane štátu, rôznych rezortov, ktoré v rukách obyčajne, tak ako u vás, tak aj u nás, pokiaľ ide o mediálny svet, tak to má v rukách Ministerstvo kultúry.